Nadšený, že vrko? No? Zahráme vám koncert. Naživo. Pre všetky. A uvidíte ho. Priamo u vás doma. Je nám totiž to za vami smutno. Tiež nechodíme do škôlky a z našich 15 jarných koncertov sme stihli odohrať len 4. Ale naši kamaráti z televízie Joj vymysleli, že môžeme zahrať koncert, oni nás budú nakrúcať kamerami a vy to budete môcť naživo sledovať u vás doma. V televízii, v počítači, v mobile na joj.sk. Ale musíte sa s nami spojiť presne v útorok 21. apríla. A celej vašej rodine stačí len jedna vstupenka. Tudy, budeme sa zabávať, spievať, tancovať. Juhu! Čauky, mňauky, kamoši. Už sa nevieme dočkať. Všetkých vás zdravíme, myslíme na vás. Čauky, mňauky. Ha? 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 Ha